ale presne sa páči, že by to, doteraz to boli všetko jednominaky, to bolo pohde, a teraz už si to za sezóny, to je zaujímavé. Ale čo je závažnejšie, tie jeho rôzne podvody, tie jeho hokusy pokusy s daňami pokračovali aj ďalej. A čo je mimoriadne zvláštne, do tohto všetkého je postupne zapájaná aj jeho manželka, na ktorú je tak neuveriteľne citlivý. Oni hovoria, že v roku 2014 a 15, to znamená vtedy, keď oni vládli, keď ja som tu bol v podstate pomaly jediný hryzúci pes v opozícii, tak vtedy si moja manželka v pohode trúfla robiť daňové podvody? Naozaj? V čase, kedy oni ovládali s absolútnou väčšinou 83 kolesíkov finančnú správu, ministerstvo spravodlivosti, NAKU, kedy posielali do našej firmy prepadové komanda, znaky a podobne, tak vtedy moja manželka ako potichu v pohode vedela vytunelovať 11,3 milióna eur.